Viem, že ty si mala dlhodobo problém so zadkom a so stehnami, že ty si sa trápila. Ako si našla recept na ich vylepšenie? Myslíš si, že sú lepšie, Igor? Tak ja myslím, že sú výrazne lepšie ako v minulosti, lebo niekedy vyzerali výrazne horšie. Čo si s nimi stvárala prezrať? Ja si myslím, že to je už len o tom dlhom čase a neustálom pracovaní na nich. Robím stále super série s malými váhami. Niekedy robím zhadzované super série. Proste robím dynamické cviky na nich. Dynamické cviky a všetko spájam. Hej, tie nohy takmer nikdy ani v objemovej takú ani prípravu nemám, ale v tom medzisúťažnom období ich stále cvičím v super sériách. Proste mala som obdobie, kedy som tie nohy úplne vynechala, aby atrofovali tie svaly, hlavne keď som začínala súťažiť v Amerike a vlastne vyčítali prílišnú muskulatúru, čo bolo pre mňa, bol to pre mňa veľké prekvapenie, pretože mne vždy bolo vyčítané to, že tie svaly nemám. Zrazu v Amerike som bola príliš muskulatúrna, dokonca nohy. Takže som ich prestala cvičiť úplne, robila som iba aerobnú aktivitu, iba že to nebolo zase veľmi dobré, lebo nemali, boli príliš mäkké. Boli možno, že štíhlejšie, ale boli také, potrebovala som ich mať pevnejšie a preto som povedala, som sa dohodli teraz s Milanom, že musím teda ísť do tých super serií, ale žiadne veľké váhy. Absolútne. Potom som robila na zadok ten cvik, ktorý si mi poradil tým v kľaku. Takže myslím si, že tam sa mi podarilo trošku nejaký ten svalík prebudiť. Zas nie až tak nie extra výrazne, ale ja to vidím, že tam, že je ten sval taký aj trošku zvyhnutejší ten zadok. Takže. Spomínam si aj na jedno stretnutie s jednou z tvojich zverenkyň, kedy vlastne ona uspela a ty si ju tak potľapkala po pleci a povedala si jej, že vítaj v klube, čaká ťa už len hľadovanie. Hľadovala si často v príprave na súťaž? Ja už teraz nehľadujem, pretože ja na to nemám čas myslieť. Mám toľko starostí, že som rada, že sa najem. Takže ako hladná som stále, určite nejem 5-krát denne, to nestíham ani náhodou. Musím sa priznať, že v tomto som veľmi nedôsledná. Žiadne overené vajíčka v buksničke. Skôr by som povedala, že keď rýchle zbehnem do obchodu, skúpim nejaké paradajky alebo nejakú mrkvu, ale žila som väčšinou na proteíne, samozrejme aj na mese, ale to meso bolo také. Tohto roku som používala dosť veľa hovädzej sviečkovej, takže toto ma trošku viac zasytilo a na dlhšiu dobu som bola sytá, aj tak. Nemám taký pocit, že by som nejak extra hľadala. Nič nové pre mňa. Ja sa aj tak nenajem. Rýžu nepoznám ja počas prípravy. Dievčatá majú veľký problém so sladkým. Ty si mala tento problém, alebo nie? Ja problém so sladkým našťastie nemám, ani keď som mimo prípravy. Niekedy nepoznám takéto stavy, že za sladké by som vraždila, to absolútne. Ale pre mňa je napríklad sladké, alebo ma uspokojuje, keď si dám proteín. Pre mňa je sladký, stačí mi Cola Light alebo zero, tak tiež mi stačí. Dokonca vieme upiec už aj koláče, ktoré sú s náhradnými sladidlami, takže keď som mala veľkú chuť na sladké, tak som si dala koláč s náhradnými sladidlami alebo niečo z tej americkej filmy a bolo to, ale hovorím, že ja mám to šťastie, že ja nepotrebujem, ja som mesový typ, takže ja pokiaľ keď mám hovädzí steak, tak som spokojná. Čo si chystáš do kufra na cestu? Myslíš na jedenie, alebo... Na jedenie, na oblečenie, čo všetko zase oberieš, aký veľký kufor, to by ma zaujímalo. Ja vôbec netuším, pretože na jedenie neviem. Asi si tam uvarím nejaké kuracie prsia, ale ja sa tak teším do lietadla, že budem spať. Ja verím tomu, že budem spať v kufe, nech ma nikto neruší celú cestu. A na oblečenie, neviem, niečo letné. Niečo si hodím. Akože z mojich skúseností vždy si vezmem kopec hantier, nikdy ich potom nevyužijem, lebo tam chodím v teplákoch. Trošku rozmýšľam nad tým, máme tam všelijaké semináre. Neviem, či nás poobliekajú do nejakých rovnakých hantier, ktorých budeme musieť pobehovať značkami sponzorov, alebo si môžeme doniesť nejaké svoje oblečenie. Vôbec netuším, v tomto skúsenosti nie, takže budeš mi musieť pomôcť trošku s tým. Ak si dobre spomínam, keď sme tam boli s Jarom Horvatom, Jaro vyfasoval teplakovú súpravu s vyšitou kategóriou, tak? A všetci tí súťažiaci sa na tých oficiálnych stretnutiach pohybovali práve v tých teplakových súpravách. V podstate budeš mať veľmi peknú pamiatku na túto súťaž.
Zaujímali by ma však ambície, s akými ambíciami odchádzaš do USA? Fú, s ambíciami oddychnúť si. Oddychnúť si a absolvovať dovolenku, ktorú som neabsolvovala tohto roku, pretože to sa nedá sa pripravovať aj ísť na dovolenku, toho roku som fakt nebola. Takže ja to berem fakt ako výlet a každé jedno miesto, ktoré bude možno očíslované, tak ma poteší. Ako uvidím, nechám sa prekvapiť, že ako mi dajú teda Američania šancu, ako budem vyzerať medzi tými dievčatami. Vôbec som nezisťovala, ako dievčatá vyzerajú, nemám ani potuchy. A však ja viem, že všetko sa uvidí na tom pódiu. Ja každopádne sa budem vedieť vyjadriť, až keď uvidím nejaké fotky, ktoré mi ty ukážeš po medzi semifinále, finále, a budem vedieť. Ja už budem vlastne vedieť na tom pódiu, že ako stojím podľa ich rozhodovania. Takže uvidím, že ako dlho budem stať a aké vyvolávačke ma teda vyvolajú. Myslím. Ale idem viac menej bez ambícií a nič neočakávam. Dobre, tak ja držím prosty, nech ťa vyvolajú čo najviac krát. To znamená, že či viac... A najskôr, nie? A najskôr, tak, lebo tak. Ja pripomeniem tým, ktorí nevedia, vlastne Olympia je veľmi jednoduchá, čo sa týka toho rozhodovania. V prvom porovnávaní sa porovnávajú 100% medailisti a finalisti. V tom druhom, treťom a štvrtom vlastne tu sú ľudia do počtu, tu sa len rozdeľujú tie nižšie priečky. Dobre, takže my sa vidíme v útorok skoro ráno na letisku v Budapešti. Pripomeniem pre tých, ktorí nevedia, na telefónnej linke som mal Natáliu Lenartovú-Revajovú. Natália sa zúčastní Olympia víkendu v Las Vegas. Pripomeniem, že na súťažné pódium nastúpi v piatok. V piatok dopoludne čaká semifinále na Expo výstave. V finále je potom na veľkom pódiu, ktoré je v aréne. Tá arena sa volá New Orleans Arena. Patrí k hotelovému komplexu, kde budeme všetci bývať. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Uži si posledné 2-3 dni diety. Ja verím, že ten let výrazne ti nezhorší formu. A že v podstate na budúci týždeň, na ten ďalší týždeň, pardon, v pondelok, keď budeme odchádzať z USA, budeme hovoriť o tom, že do USA sa oplatilo pretestovať. A ja myslím si, že tá forma bude gradovať, lebo už som si bola druhýkrát zmeniť plavky, musela som si ich dať zúžiť, tak moja krajčírka bola z toho dosť prekvapená, vravila, že to som typická ja, že na poslednú chvíľu tie zraky musí teda sťahovať, tak verím tomu, že to ešte pôjde a že nebudem musieť robiť uzlíky na plavkách, aby som nemala. Tak to je dobrý signál. Veľké. No ja si myslím, že áno. Myslím si, že tohto roku mi praje Pán Boh, takže uvidíme. Tak ja som, ak to bude lepšie ako v Žiline, tak ja budem spokojná.